Aj. Tak musí odpíska, rozhoď sa. Svieti mu slnko. Pozor. Laka. Poď, Dudo, poď. Nevadí. Poď, Dudo! Pekná. Oh, Máme rok, Vynikajúco. škoda, že nechytá. Čo? Škoda, že tu nechytá veľa slnka. Je tam. Kopni a bež. A bež tam. Poď ešte. Ale aj nás nehrali proti slnku. Prečo nám nehrali proti slnku? Neviem. Neviem. Počkaj. Vytlač ho! Pekne! 6-2. A nevieš, či tu chytal Hugo, alebo tam chytal Hugo? Tam. Tu chytal, tak my hráme furt proti slnku ešte. Tak Nie, však zase Matúš vyhovorám chytal slnko, tam. vieš. Matúš chytal... Dobre hovoríš, prepáč. Dobre hovoríš. Hraj dopredu. Poď, Paťovi! Ešte, Dušan, ešte! Out! Zabola. Dobre. A tu nie je rozhodca? Je henta, dobre, sa je to modrom. Ale nechoď po ihrisku. Komu nechce. Treba pomáhať. Poď ešte! Dudo, poď ešte! Poď, Dudko. Poď pekne, ešte! Máme. Patrik, dobre ideš. Dobre. Len títo sú silnejší trocha. Není sú. Neboj sa. Dudo, pomôž mu, nech má poď, pekná! Poď, skočí! Škoda. Hlavička. Patrik, poď troška naspäť, pomôž. Skočí! Poď, Peťo! Poď ešte! Poď, Filip! Dobre. Daj mu to. Paťo je tu! Paťo je tu! Vyhraj, Peťo! Out. Dobre. Peťko, Paťo, Dobre, Dudo, dobre. Pred bránu! Výborne, pekne! Skočí! Nepusti ho, Patrik. Máme. Dobre. Ani rozhodca tu nemusí byť to. Odoníme to, no. Brána. Dobre. Peťo, poďme! Ešte! Máme. Ako hrali? A bež, Dušan, domov, rýchlo, príde! Záber! Dušan, tu máš hráča! Čo ideš za jedným? Vytlač ho, Filip! Za jedným idete, Dušan! Pekne! Kde si tu máš? To je modro, hentam, ale čo komu po ihrisku, veď ono vstadia vidieť. Nevadí, my to tu zakričíme. Hráča! Filip, kde máš hráča? Filip, hráča nemáš! Pozor! Dobre. Prepálil kotvou. 6-2 to nebude. Paťo, poď dopredu po ňom! Paťo, stojíš? Áno! Poďme, Viom! A to prechytáme. Poď! Dneska mu ide dobre karta. Dušan, tu je hráč! Ty vole. To bola zadná tyčka. To je normálne one. Svojho si O život. Ty to teraz, vieš, naši zamrznúť, lebo si to lepší. Vyvíjaj sa zatiaľ, vyvíjaj. A dopredu nadbehni si. Poď. Paťo, poď! Presne. Hraj, Peťo! Dušan, pomôž mu, Patrik, poď! Paťo, hrajme! Paťo, poď! Nevadí. Aspoň trošku ich pritlačí. Ber ho! Dobre. Výborne. Poď! A utekaj. Dobre, naspäť, Patrik, pomôž. Hráča. Domov. Hráčov. Poď! Hráča, Dušan! Poď! Poď, bež! Nevládze. Nemá kondičku. Paťo, tu máš svojho hráča, to je Peťo. Filip, ty! Hráča! Nedával mu! Pekne! Nestačí, keď neprehráme, nech prehráme okolo. Poď! Peťo! Poď! Dobre. Dýchaj. Hore! Pozor! Poď! Ale však je na zemi! Paťo, hraj! Paťo, vrátim to, poďme! Poď, Filip! Poď! To je ona!
Dobre, výborne, výborne. Matúš, vysokú. Čo to je? Poď, Paťo, poď! Dobre, dobre. Dobre, krásne. Dobre, Oddychni si troška. Dýchaj, dýchaj. dýchaj. Paťo, daj im gól! Ďalej choď. Hej! Ďalej choď! Poď, poďme! Naspäť. Keby sa nelakne, tak ono. Zaber, ešte! Paráda. Poď, Filip! Teraz záber. Teraz zaber! Poď, skúzo. Dobre, máme. Výborne. Naopak. A vydýchaj sa na tej striedačke poriadne. A Peťa potrebovali to, ten bol hotový. Dozadu. Dudo s ním. Pozor, hraj, poď. Dopredu, odpal. Dobre. Dobrá. To stačí. Dobre, to stačí. Skúšaj. Tlačte ich, chalani. Vinco, behaj. 6 minút človeče hrajú už. To je ono. Výborne. Poď, Vinco, napadaj. Duša. Dobrá. Super, Dudo, super. Tak to je treba. Aha, rok! Dobre ich má. Ale sú lepší títo. Sú o mnoho lepší. Naspäť, Filipko, naspäť. Súvaj, Dušano, príde. Dobre. Pred bránu. Dobre. A kde ty len stojíš a nikde ťa Neviem, však mu A napal. poď pred bránu. Títo sú Vinco, lepší. tu máš svojho hráča, svojho si drž, Vinco. Idem okolo prihrať. Áno, Dudo. Trošku viac Kričal, tréner, že nekaučujem, sem na nás, že Kiko má. Dobre, Dudo. Super. Dobre. Držte ich. Dve lopty máte. Poď, Dudy, poď, skús. Strieľaj. Poďme, strela. Dobre, perfektné. Aha, nevidel loptu. No! Poďme. Ešte daj. Zabij ho tam. Ježišmária. Rok, Vinco, výborne. Paráda. Dobre to hrajú celkom. Dajte gól. Walter. To je ona. Teraz! Jej, pekne, no. Počúval ma tu. Dobre. Walterovi, vieš. Poď, nepusti ho. Hraj. Musíš. Zaber. Matúš. Vyraz mu to. Dobre. Dobre. Ale iba dve išli na bránu. Dve chytil. Paťo nemá kondič. Čakal som, že bude viac. Dobre. Dáme. Nepúšťame ich. 8 minút. Poď. Hraj. Poď! Skús! Yes! Výborne. Poď, Pelion. Dobre. Poď, Pelion. Dáme gól. Vion. Dobre, ďalší rok. Dobre, Výborne. Champions No. Poďme, Vion. Dobre, aspoň, že sa zabávame. To ja tam idem. Vion. Už viem, že nebude debakal nebude. Vion. Ale pozor, hráme. Hrajte. Štyria sú. Ešte Štyria, dobre. Ešte jeden. Hráča, Dušan. Dobre. A kde je hodila Matúš ďaleko? Ďalší 20 sekúnd. Poď na to, Hráča. ale každá sekunda je dobrá, hej. Aj, je. Jasno, dostal. Nevadí. Nechápem. Je to nedeje. Ďalej.
Matúš, nevadí! Maj tam nohu! Podľa mňa tam je Čo Slobodný. nemáte Filip, tam máš hráča. Slnko je na druhej strane. Na druhej strane. Nie, jednoducho on do toho učia robí, že on tam aj zole tým kolenom. Hráčov! Nedalo ho tam. A za toľku zákrokov z prvého zápasu mu to odpustí všetko. Nič sa nedeje. Počuj, keby teda prehráme, o nič nejde. Nespí! Vytlačo, Walter, ešte! Poďme, preč, poďme! Ešte! Poď, Dudo! Tuto! Poď! Poďme, Dudo! Hej, Záver! Jak s tým môžeš? dobre, Filipko. Vysoko! Pekná. Beháme! Ten malý Filip tiež sa bude aktívny. Ten nadvaja. Neuveríte. Nešaškuj! Do autu! Dobre. Hraj, nesreč! Hej! Tudo, padron! Do dole! To sa bohužiaľ stáva, no. Akože tieto... Tak to bolí hem to do narku. Odtiaľ, nie od čoho môže odtiaľ vidieť. Tam mu nechce behať. Pomelion, hráme! Tento behal pomedzi. Pomelion! Dobre. Dobrá. Pekná, poď, Peťo! Napadaj, nemáme! Poď, Peťo, poď! Poď! Hráča! Filip, tvoja! Poď, Filip! Kopni to! Poď, Filip, ty! Nemusí! Vytlač ho! Dobre. Môže Počkaj, mám myšlienku už, čo išli urobiť henty. Si zober, že jeden si tam nabiehal, tam veľa nechybalo. Akože ja nie som na superovej strane, ale však keď vidím, vieš, že malo to myšlienku. Poď, Bevion! To bola chyba. Filip! Dobre. Očkaj! Poď, Paťo, poď! Nevidíš tam, že 3 metre od toho? Postav sa! Problém pre šprinterov. Poď. Dobrá! Super, Patrik. Dobre, vynikajúco. Paťko, tu je lopta. Počkaj, halo, dve lopty máte. Dobre. Vynikajúco. Hráčov! Poď, Paťo! Filip, tvoja! Paťko, pomôž mu. Poď ešte! Poď, Filip, poď. Ježišmária. Áno, Bion, poď! Takúto. Paťo, poď! Dobre, nevadí, dobre. Hej, ešte! Poď! Záber, nestoj! Dobre. Poďme, chalani. Vynikajúco. Super. Celkom vyrovnané. Poďme, Bion! Ale vieš čo, Matúš, dobre. Matúš to zachraňuje veľa. Hráme, poďme! Poď, skoči! Poď, Peťo, poď! Nahraj! Nahraj to! Ešte! Poď, Walter, poď! Poď, Valty, poď. Poď! Ešte! Naspäť. Ešte! Nahraj! Ako peste, hráča, Walter, hráča! Pekne! Super. Hráča! Čo? Ale to je vlastne niečo podobné. Loptu, Peťo, ty nemáš hráča. Loptu, pozor! Poď ju preč, tak. Dobre. Hráča! Hráčov si držte! Vynikajúco. To podbiehanie lovne nenávidím. Paťko, výdych, nádych, poďme zhlboka. Nedávaj to Matúšovi, dá to von. Trafí Poďme do hľad. vysokú! Dobre, Paťko, poď, neboj sa. Paťo, poď! Ešte! No jo, no. Majú oni. Výborne. Bojujeme. Loptu Filip, pred seba hráča! Loptu sleduj, nie pred seba, loptu! Maťo, loptu pozeraj! Hraj! No jo, no. Poď! Ešte, Walter, ešte! Filip, tvoja! Ešte, Walter,
Nešiel s tým ten Walter, nešiel s ním ten Walter. Zabudol na mňa. Na čo mu to káže položiť? Poj sa, aha. Poriadok! Dobrá. Vynikajúco. Vynikajúco. Zabij ho tam. Nevadí. Troška počkal. Keby jednu trošku. Nevadí. Dobre. Je to možné. Poď, Filip, ty! Dušan, za. Vonku! Vonku bola! Čo? To čože to Rozhodca, je? Rože, rozohrávaj, to je jedno. Vonku! Dávaj, to je jedno. Dobre. Dudo, nech to nakopne pekne dopredu. Neviem, čo strénujú. Na čo je to káže takéto veci? Dávaj, Dušan! Odjebem to, prečo ho to? Nehra, nemôže ti zobrať. Dobre, tam končo, nevadí. Ty si z toho nerov. Už si tam neskoro. Poriadku! Ja som to šuškal pre nás. Poď, Filip, poď! Však nebudeš to nie? Či čo? Ja to dávam len na YouTube. Poďme, Vion! Celé? No a čo? Si máš čas! To si ma upozornili, že ja komentujem všetko. No a čo? Ešte, Filip! Myslíš si, že niekto to pozerá celé? Nikto to nepozerá celé. Každý si pozrie 1-2 góly a vypne to. Poď! Filip, poď! Peťko, bojuj! Musíš im pomôcť, Patrik. Musíš. Poď, Filip, ty! A teraz? Poď teraz! Poď do ňoho! Ešte! Poď, nedaj sa! Poď! Dušan! Paťo, pomôž mu. Nedaj! Dudo, nie! Dobre, Dudo. Dobre, rozbehni! Patkovi teraz. Tam! Dobre! Nevládal. Nevládze. Nevládze. Dobre, Patrik, super. Máš čas, máš loptu! Poď do prečie! Aha. No, Jej, super. Musí prebrať. Nevadí. Rok! Je roh? Není roh. Není roh, nemáš čo. Paťo, hráča. Dobre. Dušan! Poď, Peťo, Poď, Peťko, poď. Patrik, poď, zaber! Naspäť, chlapci. Paťko, keď nemáš... Dobre je to 1-1. Dýchaj! Dýcham! Loptu sleduj, Paťo, loptu! Ty máš hráča, ty máš tu hráča. Peťo, poď! Dobre, cúvnite. Curigni, Patrik, dobre, super. dobre. Poďme, Vion! Vion, ideme! Paťo, hráč. Patrik, utekať ti hráč. Nevládze. Preste tam, jak vám môže... Ty vole. Peťo, daj ešte gol. Peťo! Peťo! Poď, Peťo, preč! Poď, ešte! Patrik, pomôž! Ešte mu! Dobrá, to takých môže, taký sa vojde. Dobre. Držte to, chalani. Takto sa mu zlepšuje aspoň trochu kondícia, keď hrá, aj keď nevládze. Vykopni! Vieš. Peťo, ide dole. On sa bojí toho trénera. Ale. Vion, ideme! Hráča, Dušan! Poďme, Vion! Chce to hrať po zemi stále. Hráča! Hráča! Poď, mieste na to! Jaj, dobrá. Ale Maťus, máš hráča? nie, Milan, nie. Myslím, že nemá na iné veci čas, nie na toto. Dobre, Jedenka, pozerám. Prosím si. To je len taký archív pre seba, rozumieš? Preč! Nech dávaš tú loptu, ty kokos! Nie, Dobre, skús. hraj! Čo to nevykopneš preč? Vion, ideme! Poďme, Vion! Poď si dať gól! Dobre. Nie, poď! Hráča si drž, Paťo, hráča si drž. Nemá komu hráča. Neskoro, už nevyrovnáme. 20 minút hrajú, takže... Dobre.
nebojíme sa, poďte. Poď, tu máš do hráča. Dobre, není to debakel. Filip, ty si tu. Ale pokazané tým, že nutí dať po zemi. Poď. Dobrá. Ó, krása. Výborne, Krása. ešte Rukavica. poď. Poď, Filip, napadajú. Vincent, poď. Poď, Filip, ty. Nehraj. Filip! Nenechaj si zobrať hráča. Škoda. Čo? Zima je. Hráča, poď. Vynikajúco. Výborne. Poď, Filipko, poď ešte, Filipko. Poď, Filip, ty. Ešte, hraj. Poď, Filip, ty. Poď, Filip, sám. Na bránu, poď, Filip. Výborne, Filipko. Poď, Filipko. Poď, ešte. Hráča. Ešte, hraj, hráča. Tak možno gól. Ale to je rozhodca ten chlapec, čo tam stojí. Ó, tak to bola Nevidel rada. to z Vinca. To sa nedalo. Úplne ho vykryl. Koľko je to V5-1? Koľko je? 4-1. Poďme, Vio, hráme. Nevzdávam sa. Poď, Filip, poriadok, poď. Poriadok, vykopni, poď ešte. Dobre. Vio, poďme. A na bránu. Poriadok, Filip, na bránu. Vincent, Ivo. Ešte. Zaber. Dobre. Poď, Vio, hráme, nevadí, poď, Vio. Bojuj. Tak nakoniec nás v posledných pár minútach rozobrali. Ide z loptu a dvaja nedobehnú bez lopty. Vedľa neho bežia. To je neuveriteľné. Filip, poď! Poď, Filip, poď! Poď, Filip, poď! Poď! Nedaj sa! Poď! Ešte! Bojíte! Bojuj! Za bola! Hľadať, čo vidíš? Poď, Vinco! Stoj, za bola! Však máte vy, Filip, na bránku dávaj! Poďme, Vio, bojuj! Poď ďalej! Poď, daj ho! A poď! Dobre. Hraj, Peťko, poď! Hraj, Peťko! Poď, Filip, ty! Vincent, svojho, Vincent. Výborne, dobre, nevadí, ale... Dobre. Ešte Paťo pôjde na 2 minúty. Dobre. Poď, hraj! Hráča! Dobre. Dobre. Filip, otoč sa. Pozor! Vincent, nestoj, hráme! Vyššie choď! Poď, Vion! Poď, Filip, poď! Vynikajúco. Poďme, Vion! Vion, gól! Dobre. Hlavičku! Hráča tu máte v známku. Puky. Pozor, beží! Pozor, Vinco! Dávaj! Jo, ja som úplne zabudol to otočiť sa. Poď! Dobre, Peti. Nestoj, hraj! Poď, Filip, pekne! Ide tam ešte hore.